Bratček môj, tak ako každý z nás má svoje nesplnené sny, aj ja mám svoj sen, ktorý je uložený v mojom pomyselnom diári hneď na prvej strane už od útleho detstva. Myslím, že teraz je ten pravý čas, aby som ti to povedal. Sny by sa mali plniť, takto sa o tom hovorí. Ale ty asi už tušíš to moje diárové tajomstvo. Vidím ti to v tvojich nežných, ale šibalských očkách. Áno, bratček, ten nesplnený sen sa dotýka teba. Ty, ktorý nedáš vedieť, čo ťa trápi, bolí. Ty, ktorý tak veľmi chceš, aby si mi bol ozajstným starším bratom, ktorý vypočuje moje problémy, pozná moje mladické tajomstvá a veľa ďalších vecí. Ty, ktorý si nikdy nepoznal jazdu na bicykli, ktorú ja tak milujem, sankovačku v krásnej zimnej prírode, prvé dotyky rúk s priateľkou. Je toho ozaj veľa, čo ti osud nedoprial. Takto to asi musí byť. A ja som jeden z tvojich najbližších, ktorí ťa majú veľmi radi, chránia ťa pred nástrahami života, chorobami. Bratček, tak veľmi chcem, aby si bol naďalej mojím starším bratom, kamarátom, ktorý ma učí pokore, skromnosti, viere a že to, čo spolu prežívame, je a bude pre nás niečo nezabudnutelné, niečo nedefinovateľné. Prosím, usmej sa na mňa tak, ako len ty to vieš. Vtedy som šťastný. Vtedy viem, že sme najlepší bratia, akí len môžu byť. Ďakujem. Bratček môj, mám ťa rád. Prečo brat môj iný osud
Všetko bude OK. Ale tanečnice meškajú, zastupuješ ho. Tu sme. Adamko nie je ešte tu? Videla som ho sedieť na lavičke s bráčekom. Idem po nich. Čo sú to za neznáme hlasy? Kde ich počuješ? No prichádzajú vonku z chodby. Vy to neviete, veď to sú naši hostia, naši priatelia z Kyjova a naše speváčky Elka a Klarka Novotné. Aha. Začíname, páni! Áno. To najsilnejšie, čo som tu za celých 13 rokov, odkedy tu účinkujem, videla. Ja musím poďakovať Adamovi Jurovi a jeho bratovi za neskutočne zaujímavé číslo, neskutočne pravdivé číslo a pre týchto dvoch chlapcov a takisto pre Krtkovčata a všetkých ľudí, ktorí sa podielali na tomto nádhernom mini muzikále sále, vítam ešte jeden veľký počas, lebo bol naozaj